Zdravím všetkých pri sledovaní tohto videa. V dnešnom videu si klasicky dáme update portfólia, potom sa pozrieme na výkonnosť mojich najväčších pozícií a porovnáme si ju s S&P 500, ale aj s Nasdaqom. Neskôr sa pozrieme aj na čínske akcie, ktoré v mnohých prípadoch zrástli až o 40% za posledný mesiac. A ako posledné sa pozrieme na spoločnosť ZIM, pohyb ceny, ale aj moju predikciu na nadchádzajúcu dividendu, ktorá bude pravdepodobne veľmi vysoká. Tak ale už nezdržujme a poďme rovno na to. Ako môžete vidieť, tak moje portfólio dosiahlo absolútny all-time high, kedy sme aktuálne na úrovni $30 299. Ešte vlastne pred 2 dňami to bolo na nejakých 31 000, avšak kvôli zimu, to sa vlastne pozrieme o toho chvíľku, tak sme klesli späť na vlastne $30 300. Celkovo za dnešný deň sme hore 0,69%, čo je o čosi horšie ako indexy, ale vzhľadom na to, že moja najväčšia pozícia v takto koncentrovanom portfóliu je dole 12,5% za deň, tak je až celkom prekvapivé, že sme za dnešný deň v pluse, ale myslím si, že to je i tak viac menej jedno, keďže za posledný týždeň sme šli hore takmer 15%. A ako vlastne tu na tomto grafe môžete vidieť, tak zhruba v strede septembra sme boli na úrovni $25 000 a aktuálne sme teda cez 30 000. Čo sa týka vlastne rozdelenia hotovosti a investícií, tak aktuálne mám 96,5% v akciách, teda investované, a zvyšne nejak 3,5% je hotovosť, ktorá ešte nebola zainvestovaná. Keď sa pozrieme na moje portfólio, tak môžeme vidieť, že za poslednú dobu, teda Luckin Cafe, sa celkom dosť spamätalo a vlastne za posledné 2 týždne to išlo hore o 50%. Čiže toto je jeden z dôvodov, prečo vlastne to portfólio šlo tak nahor. Ďalej sa môžeme pozrieť, že PayPal, čo je spoločnosť, ktorej som robil zhruba pol roka dozadu video, že je podľa mňa dosť podhodnotená a oplatí sa investovať. A zároveň som vlastne aj kúpil za primernú cenu $51 a aktuálne stojí 80, tak môžete vidieť, že som tam urobil 55% profit, či nejakých $2100. Spoločnosť ZIM donedávna bola ešte v pluse po vlastne prijatých dividend, keďže od tejto spoločnosti som zatiaľ prijal skoro $1900, ako tuto môžete vidieť. A vlastne posledné dni cena tejto akcie dosť klesla a tým pádom som vlastne opäť v červených číslach, ale iba o trošku. Ďalej spoločnosť Meta. Môžete vidieť, že som tam hore skoro 415%, čo sú za 2 roky akože veľmi dobré čísla, veľmi dobré výsledky. A možno sa opäť blížime k tej cene, kde by som tú pozíciu o čosi okresal. Ďalej tu vlastne máme Vici, čo je tiež relatívne čerstvá pozícia v portfóliu, som tam hore 15%, a keď sa vlastne pozrieme na finančné pohyby, tak môžeme vidieť, že spoločnosť Vici som kupoval pred 3 mesiacmi a je to hore 15%, čiže to bola tiež dobre načasovaná kúpa. A ďalej tu už máme len také menšie pozície, ktoré až tak nemajú veľký vplyv, veľkú rolu na celkovú výkonnosť portfólia, ale ako samozrejme majú, ale nie až také veľkej mierke. Ale ešte sa pozriem na spoločnosť GoPro, to je spoločnosť, ktorú som kupoval s tým zámerom, som očakával nejaký ten turnaround story, ale ten je veľmi neúspešný a môžeme sa na to pozrieť v nasledujúcom videu. Som tam teda v mínuse skoro $900 alebo nejakých 80%. Čo sa týka prijatých dividend, tak aktuálne sme na úrovni $540 year to date. Ako tuto môžete vidieť, tak v septembri som dostal najväčšiu dividendu, teda od ZIMu $158 a 10 centov. A potom ešte nejaké ďalšie klasické od BST som dostal 11,25, od Quilpu som dostal 16,69 a od Mety som dostal 2,50. Tento mesiac sa ešte len začal, už som vlastne obdržal $32 od Vici a nejakých 16,89 od vlastne ETF-ka Quilp. Keď sa na to pozrieme v grafoch, tak tuto môžeme vidieť, že dividendy kvartálne nám veľmi pekne narastajú z kvartála na kvartál. Tuto bola samozrejme jedna výnimka, to bola tá obrovská dividenda od ZIMu, ktorú sme dostali vlastne v druhom kvartále roku 2023 a vlastne odvtedy
už ZIM také veľké dividendy neplatí s výnimkou vlastne tohto kvartála, ale mimo toho tiež môžeme vidieť, že tam je medzikvartálne celkom pekný nárast. A je to napriek tomu, že nie som nejaký dividendový investor. A zároveň ešte na začiatku tohto roka som hovoril, že nečakám, že by sme prekonali minulý rok v dividendách, ale ja si myslím, že aktuálne to vyzerá tak, že je to možné. O tom sa budeme venovať vlastne v poslednej časti tohto videa. Ale ako vyzerá to celkom sľubne. Čo sa týka celkových dividend, tak od začiatku vlastne mojej investičnej cesty sme vyzbierali $2404 v dividendách. Teraz sa už ale presúvame do ďalšej časti videa. Teraz vlastne porovnáme výkonnosť S&P 500 a mojich top 5 najväčších pozícií. A ako môžete vidieť aj na svojich portfóliách, predpokladám, ale aj na obrazovke, tak S&P 500 je hore takmer o 21%, čo je jeden z najlepších rokov historicky. Tak ale poďme sa už teda pozrieť na tú moju výkonnosť. Takže najväčšia pozícia Luckin Cafe. Aj napriek tomu, že z začiatku vyzeralo dosť biedne, bola dole takmer 28%, nakoniec je v plus nejakých 8%, čo znamená, že zaostáva nejakých 14% za S&P 500, ale ja si myslím, že to ešte v pohode môže dobehnúť do konca roka a pri tom, aké momentum aktuálne nabrala, to je, by som povedal, že až viac ako možné. Ale necháme sa prekvapiť a myslím si, že aj s takouto výkonnosťou na túto spoločnosť som viac než spokojný. Ďalej spoločnosť ZIM. Spoločnosť ZIM je od začiatku roka hore 70%. Ak by sme si to pozreli 2 dní dozadu, tak bola hore 130%. Tu nás sa vlastne stalo to, že v Amerike bol veľký štrajk a ten štrajk mal trvať minimálne týždeň. Tam tí odborári vlastne zneli tak, že to bude možno štrajk, ktorý bude trvať týždne, nielen týždeň, ale nakoniec sa vlastne dohodli už na tretí deň. Ale k tomu sa ešte dostaneme v tej poslednej časti tohto videa. Ale v skratke, čo to urobilo, spoločnosť ZIM padla z $26 na aktuálnych 19. A čo si k tomu myslím, vám poviem opäť v tej poslednej časti videa. Ale opäť táto spoločnosť takmer trojnásobne prekonala index S&P 500. Spoločnosť Meta, opäť moja tretia najväčšia pozícia, brutálna výkonnosť 72% ročne. Potom, ako som vlastne ozaj kupoval, najnižšiu nákupku som mal okolo $104, čo je v podstate ešte nižšie ako toto a môžete vidieť, aký fenomenálny nárast to malo za to obdobie a v tejto dobe boli všetci strašne negatívni voči tejto spoločnosti, hovorili, že táto spoločnosť je hotová, že tam už nič nebude, že je to začiatok konca. Ja som bol jediný optimista, vtedy ja nakupoval som a vidíte, jak sa mi to vlastne vyplatilo. Ďalej, spoločnosť PayPal. Túto spoločnosť nemám ani rok v portfóliu. Opäť veľmi podobný prípad ako tá Meta. Všetci hovorili o tom, ako je už táto spoločnosť proste už nemá budúcnosť, už nerastie a aj napriek tomu vykázala celkom pekné výsledky. Na to, že bola ohodnotená ako spoločnosť, ktorá už ozaj nebude rásť, tak mala nárast revenue o 8%, nárast čistého príjmu o 9,62%, ale hlavne tým, že vlastne robia aj tie buyback, tak vlastne ich zisk na akciu išiel hore o 17% z kvartála na kvartál. Teda z roka na rok. Ja som tú akciu kúpal teda nejakých $51, čo je zhruba tuna a môžete vidieť, že je ozaj opäť veľmi dobrá akcia, ktorá prekonala index o nemalé percentá. Posledná taká bonusová akcia, na ktorú sa pozrieme, je spoločnosť Vici. Ako môžete vidieť, táto spoločnosť veľmi zaostáva za trhom tento rok, ale aj napriek tomu ja som ju kúpal teda na konci júna, ak sa nemýlim, alebo na začiatku niekde tak okolo $27-8 a môžete vidieť, že som to kúpil presne predtým, ako to pekne vzrástlo. Čiže aj napriek tomu, že vlastne Vici v tej dobe bola v tej nejakej tuším minus 15, minus 20% od začiatku roka a som si hovoril, že pri tom ako všetky ostatné akcie rastú, že je to otázka času, kedy aj rejty sa vlastne chytia na to znižovanie úrokových sadzieb a vlastne tedy som sa rozhodol do tejto spoločnosti zainvestovať a ako môžete vidieť, sa to dosť vyplatilo. Iste ste zachytili, že v poslednom týždni čínske akcie išli nahor o 30 až 40%. Dôvodom nie je nič iné ako to, že čínska vláda oznámila stimulus balíček, ktorý sa očividne veľmi páčil investorom.
Tak poďme sa neho pozrieť. Čínska ekonomika už nejakú tú dobu celkom stagnuje. Dokonca v niektorých častiach sa dostávajú až do deflácie a preto vláda musela zakročiť. Tak preto predstavili nový stimulus balíček, ktorý sa očividne veľmi páčil investorom. Ekonomovia sa zhodujú, že tento balíček je vo veľkej miere vyslovene zameraný na stabilizáciu a podporu akciového trhu v Číne. Medzi najhlavnejšie kroky tohto balíka patria zníženie úrokových sadzieb, čo samozrejme zvýši profitabilitu čínskych firiem, ale aj zvýši investície firiem do expandovania. Druhým a zároveň asi najmenej očakávaným krokom je alokácia 71,2 miliardy dolárov na financovanie kúpy čínskych akcií inštitučnými investormi a zároveň nejakých ďalších 50 miliard dolárov vyhradili na priame buyback programy čínskych firiem. Je celkom prekvapivé po tak dlhej dobe vidieť, že čínska vláda sa snaží podporiť čínsky akciový trh. Otázkou však ostáva, či toto je len začiatok tejto podpory, alebo zároveň aj jej koniec. Pretože ekonómovia predpokladajú, že tento stimulus balíček bude mať len krátkodobý účinok na akcie. Je teda čas nakúpiť? Ja si myslím, že po aktuálnom naraste cien možno nie je ideálny čas nakúpiť tieto akcie, ale zároveň ani predať. Ja osobne mám čínsku akciu iba jednu, a to je Luckin Coffee, ktorá je zároveň aj mojou najväčšou pozíciou a zvážil by som odpredaj nejakej časti mojich akcií pri cene približne $35, ale zatiaľ sa nechystám ani prikupovať, ani predávať. Na záver videa sa pozrieme na tú vlastne price action spoločnosti ZIM, prečo to šlo tak strašne nahor a teraz posledné dni tak strašne nadol. Dôvodom je strajk v Amerike, ktorý vlastne začal začiatkom tohto týždňa a vlastne odborári pôsobili, že sú ozaj veľmi akože pevne na svojich podmienkach, lebo vedeli, v akej pozícii vyjednávania sú, pretože každým dňom, kedy vlastne tie prístavy boli zatvorené a nefungovali, tým pádom sa ľudia len tam zbierali, rozdelili nedostatky všetkého možného tovaru. Skrátka, každý jeden deň, kedy vlastne tie prístavy nefungovali, tak to mohlo stať až 5 miliard dolárov každý jeden deň tú americkú ekonomiku. Tým pádom samozrejme tí odborári mali takú tú vyššiu moc a mali tie podmienky dosť také, by som povedal, že pritiahnuté za uši. Napríklad vyžadovali, aby sa stavil všetok technologický vývoj, aby vlastne nikto z nich neprišiel o prácu v najbližších 10-20 rokov. Zároveň požadovali celkom vysoký nárast miest a vlastne nakoniec ho aj dostali na 62% nárast miest na priebehu ďalších 6 rokov. Ale vo všeobecnosti, čo tento štrajk spôsobil je to, že každým dňom, keď vlastne tie prístavy nefungovali, tak tie lode sa čím ďalej tým viac zbierali. A ako náhle máte tam už proste dlhú líniu lodí, ktoré čakajú na to, aby bolo vyložené, tak to extrémne predraží tú vlastne prepravu, pretože jednak nebude dostatok lodí v obehu, ktoré by vlastne mohli ten tovar prevážať a skrátka spôsobí to veľké problémy všeobecne, jednak kvôli tomu zvýšia sa ceny a spôsobí to aj nedostatok niektorých produktov. Napríklad viem, že výrobcovia toaletného papieru sa sťažovali, že nemajú proste dostatok toho. Spoločnosť ako je Walmart sa taktiež sťažovala, že vlastne tlačila taktiež na tých zamestnávateľov, aby tie mzdy zvýšili, aby sa vlastne dohodli, pretože ich to tiež bude stať veľké milióny dolárov. A nakoniec vlastne 45 lodí bolo za sebou v rade, ktoré čakali na vyloženie. Opäť spôsobilo to dosť vysoký nárast cien prepravy kontajnerov, tento štrajk vo všeobecnosti. Očakávalo sa, že v spojení s tým, ako sa vlastne teraz eskalovala situácia na Blízkom východe, kedy vlastne už Izrael v podstate spustil plnú vojnu proti Hezbollah a ešte k tomu vlastne Irán vystrelil na Izrael, čo je opäť veľká eskalácia a zároveň vlastne teraz tí jemenskí povstalci dostali prístup k dosť silnejším zbraniam a už tuším 2 nové lode zostrelili a tým pádom to opäť dáva len vyšší tlak na tú prepravu cien kontajnerov. A keď si teraz pozrieme ceny kontajnerov prepravy, nejaký ten globálny index, tak vidíme, že to skoro až do 6 tisícov dolárov vyrastlo. Čo keď si porovnáme napríklad s takým októbrom minulého roku, kedy tie ceny kontajnerov boli iba $1000,
tak fakt je to 6-násobný nárast. ZIM je vlastne vystavený spotovým cenám. To znamená, že majú minimum dlhodobých kontraktov. Práve naopak, oni väčšinou jednajú priamo na mieste, že proste dajú vám trhovú cenu za prepravu. A tým pádom každý takýto pohyb spôsobí celkom vysokú volatilitu na cene ich akcií. A vlastne potom, ako ten štrajk sa skončil po 3 dňoch, čo vlastne skoro nikto nečakal, lebo tí odborári ozaj vyzerali, že veľmi dbajú na tie svoje podmienky, nakoniec ten štrajk skončil teda predčasne a to spôsobilo pád cien prepravy týchto kontajnerov až o 17%. Čo samozrejme veľmi poškodilo ZIMu. Na druhú stranu stále tie ceny sú podstatne vyššie, aj ako vlastne boli ešte predtým. A vlastne ZIM za druhý kvartál vyplatil dividendu nejaké $0,97, takže skoro $1 na akciu. A vtedy ozaj v tom období boli tie ceny kontajnerov okolo 2 až 3 tisíc. Väčšinu tohto kvartála, teda 3. kvartála, ste ceny nad 4,5 tisíc až 5,5, prípadne až 6. Tým pádom dá sa predpokladať, že dividenda by mohla byť 2 až 4 krát vyššia. Samozrejme sú tam ešte vyššie faktory, ale vo všeobecnosti ten rast ceny kontajnerov nie je proporcionálny k raste vlastne ziskovosti. Respektíve je, zle som sa vyjadril, ale nie takým rovnakým dielom. Čím vyššia cena tých kontajnerov je, tým je aj vyššia percentuálna ziskovosť. A preto sa dá predpokladať, že dividenda fakt by mohla byť od 2 až do $3 na akciu, čo by pri aktuálnej cene znamenalo nejakých 15% yield len z tejto jednej dividendy. Čiže to je vlastne moja predikcia, uvidíme ako to dopadne. ZIM bude mať výsledky tuším až ku koncu novembra, takže ešte ťažko predpokladať a uvidíme ako to dopadne, ale ak sa vám video páčilo, zanechajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu.